Takže zhruba sme skončili tie také technické záležitosti, že ako text pozorovať, ako to otvorené mysle, na čo tam všímať, čo hľadať. Tá aplikácia, som už teda hovoril, že je dôležité teda takové slovo aplikovať do života, do svojho, alebo do poslucháčov, ale niektoré ešte také, možno také praktické veci, že pre vás, ktorí slúžime slovom, je dôležité nielen porozumieť slovu, ale porozumieť poslucháčom. Vedieť, koho máme, niektoré také asi tu máme veci, že naše slovo ide do nejakého konkrétneho prostredia. Napríklad ja som si uvedomil, keď som ešte bol študent, teológia, a že pôjdeme slúžiť do väznice. Vianoce boli. Ja som si nachystal vianočné, kresťanské, zo zhromaždenia, chlapec vyrastal, som tam, otvorili sa a pustili tam, väzňov. Ja som povedal, ľudia, že títo mi nebudú nič rozumieť. S mojou kanálštinou ľudia proste potetovaní, kadejakí. Jednoducho som zistil. A mali sme brata Lutáka, nepoznáte brata, som poznal, ktorý sedel, ktorý bol vo väzení za komunistov. Tak, ten povedal, keď prišiel, hneď ich jazyk poznal a hneď počúvali proste. Hej, vedel, komu hovorí, vedel, čím žijú tí ľudia a tak ďalej. Takže dôležité, napríklad keď mám mládeži, pre mladých niečo, tak hej, trošku prispôsobím mladí, keď máme deťom besiedku, samozrejme iných, ako Pavol vraví. Židom, Grékom, veľký, malý, že musíme trošku prispôsobiť, alebo teda vedieť, komu hovoríme, aby sme napríklad aj neurobili chyby, že si neuvedomíme, že máme tu rôznych ľudí a môžeme niekoho uraziť, nechtia svojim niečo poviem, hej, a neviem, nechtia som proste toho človeka uraziť, aby som niečo protipovedal, pretože musím sa vyhýbať takýmto veciam, aby teda moja kázeň nemusí byť, potrebuje byť biblická, pravdivá, ale nie teda na niekoho útočím a urážal a takéto veci. Takže je dôležité vedieť prostredie, komu hovoríme a prispôsobujeme určitým spôsobom. Takže neprispôsobujem sa poslucháčom, že nie som služobníkom ľudí, aby som mi hovoril to, čo chcú počuť. Ale keď viem zhruba, koho mám pred sebou, ja vždy, keď mám nejaké vyučovanie alebo kázeň do iného zboru, že kto tam bude, chcem vedieť. Budú tam napríklad, že budú tam priatelia, znamená, že ľudia mimo zboru. Potom, aby som trošku vedel, aby budú iba naši domáci, budú to potom iné zase. Takže trošku vedieť teda aj nejaké pozadie ľudí. Vy, keď máte vaše zbory, tak už si poznáte ľudí. Ale možno, keď idete niekde inám, je dobré vedieť. Napríklad ja zvyknem si aj niekedy pozmeniť trošku prednes slova, keď viem, že idem, neviem, úplne do iného prostredia, cudzieho prostredia, kde budem mať, povedem, vieš, prídi a bude to evangelizácia. Aby sme tu mať susedov a známych, tak inak človek musí nejako aj tú zväzť, aj to slovo, ako keď sú len my, že už starí kresťania a tak ďalej. Takže trošku je dobre vedieť poslucháčov, ale to, čo chcem dosť povedať, je, že porozumieť sám sebe. Kazateľ slova je tiež človek, ktorý má svoje zápasy, svoje boje, svoje problémy, svoje starosti a spôsoby vyjadrovania, svoje pozitíva, negatíva, ako každý iný človek. A je dôležité vedieť teda, ako moja osoba zohráva úlohu v kázaní slova, zvestovaní slova. Možno také niektoré, že tu píše, že dôležitým faktorom je rečník ako taký. My sme to mali aj, keď sme študovali, tak sme si tak hodnotili také kázne. Napríklad už keď človek vidie na kazateľe, nejako pôsobí na vás, nie? Keď tam príde taký pojem, že oškrbaný, nejako nie, však môže, ale nejako to budí nejaký dojem, musí vytvárať nejaký obraz a rozhodnete sa, čo budete počúvať alebo nie. Ako toto je, to nikto nepovie, že to nie je počúvať niekde v sebe, že, ja neviem, že hej, prišiel vyčesaný, ofarbený vlasy na zeleno. Už som sa rozhodol, že ho nebudem počúvať, alebo som sa rozhodol, že super, budem ho počúvať. Podľa rozumu, proste zjavu nejako proste je to
také a často hodnotíme podľa toho, ako je človek oblečený, učesaný, nafarbený, dobre, chlapci, tam muži nie, nie už potetovaný. Čo spravíme teda? Máte ľudí, ktorí boli predtým motorkárskou gengou, potetovaní celý, potom sa obradil pán Ježišovi raz vidí na kazateľňu a tu nejaký dráka má, čo by ste spravili? On to nejako pôsobí a poviete si, takže celý vonkajší zjav, samozrejme, nechceme to teda propagovať, takto by sme mali kľudne, ale chceme povedať, že vonkajší zjav nejako pôsobí a rečník na dva spôsoby ovplyvňuje zväzť. Teda to, ako ľudia budú vnímať moju zväzť, vašu zväzť, ten rečník dvojako ovplyvňuje. Preto teda je to dôležité, znamená, že filtrujeme jeho zväzť našim názorom na neho. Viete, že keď Pán Ježiš kázal, povedali, bude to syn tesárov, čo nám tu bude hovoriť? A často teda, že ten prorok nie je vzácny vo svojej odčine a tak ďalej. Takže aký máme názor na toho človeka, filtrujeme zväzť. A často sa rozhodneme, teda ak mám nejaký zlý názor, tak vnútorne som sa rozhodol, že môžem mi hovoriť, čo ja tak počúvať nebudem. Žiaľ, deje sa to. A toto možno je dobré, aby sme vedeli, že budú sedieť ľudia, ktorí majú na vás názor negatívny a ktorí vás nebudú počúvať. A vy vidíte, že vás nepočúva, dneska sa môže s mobilom bude hrať, hry nejaké, že vás ignoruje a teraz treba s nadšením zvestovať slovo. A on vás ignoruje. Ja neviem, vymýšľam si niektoré takéto príklady, že urobili si na vás názor nejaký. Alebo, ja neviem, čo je. Američan tu nejaký prišiel. Ľahko je mu rozprávať, podávačky dolárov, napríklad. A už to a neviem o tom človeku nič. Možno tiež zápasy s každým kovárom, ako aj my. Takže filtrujeme jeho to, ako mám. Takže dajme si pozor, teda jednak vedieť, jednak teda, že toto je dôležité. Aj z toho, aby teda, ako to hovorí písmo, nakoľko záleží na nás, majte pokoj so všetkými ľuďmi, to znamená, nakoľko záleží na nás, odbúrajme akékoľvek prekážky, ktoré by mohli, keď vieme, že by to mohlo, teda už znova to slovo poviem, že pohoršiť môjho brata alebo sestru, čokoľvek, čo vedome viem, tak by som to mal ako sú odbúrať. Nie preto, že chcem byť služobníkom ľudí, chcem služobníkom mysle, že ako ich uši svrbia, ale slúžiť im chcem. A ak sú prekážky nejaké, tak sa radšej niečo iné oblečie, mužské, alebo niečo, nejaký iný príklad. Takže našim názorom na neho, potom je to reč tela. Filtrujeme jeho reč, aj teda reč tela, gestikulácia, oblečenie. Keď teda vieme, že napríklad dneska je to zvykom, že aj brat Daniel tam mal zvyk, že pred kázňou gitaru zobral, zaspieval. A teraz vy máte určitý názor na hudbu. A teraz ten kazateľ rockovú hudbu, už nemusím kázať. Napríklad, už ste si vytvorili nejaký názor, alebo proste aké slova používa, tak takéto múdre slova to používa, čo nebudem. Že máme také nepísané proste určité filtre, bloky, že reč tela samozrejme je dôležitá a musíme to teda vedieť. Alebo ako narába s písmom, keď teda vidíte, že proste to tam tlačí a vymýšľa a tak. Proste tie vonkajšie sú veľmi dôležité. Tak preto som len to chcel hovoriť, že aby sme rozumeli, že ako ja, moja osoba, môžem ovplyvniť aj pozitívne a negatívne, či moju zväzť, moju Božiu zväzť skrze mňa, či ľudia budú prijímať, alebo si vytvoria nejaké zábrany. Takže čokoľvek vedome vieme, že by mohlo spôsobiť nejaké zábrany, snažíme sa to odbúrať. Pretože je to veľmi dobré. Pavol hovorí v tom druhom liste Korinťanom 4. kapitola, že vraví, že neochabujeme v tej zvesti a tak ďalej, v službe a vraví, a sami seba vnímame, že sme vaši služobníkmi, alebo v službe pre vás. Takže ja som teraz tu, vám slúžim. Som v Božích rukách ako nástroj, ktorý mám vám slúžiť a čokoľvek by v tom mohlo brzdiť, tak chcem pre Pána a z lásky k vám to odbúrať. Toto je veľmi dôležité. Potom, rečníkov život je veľmi dôležitý. Takže ja to hovorím, že tá kázeň
nezačína tu, keď prídete, potom nebudete počúvať. Celý môj život. Vy tu žijete aj na dedinách, kde sa poznáme. A teda vieme, že povedzme si na rovinu, máme určité vnútorné zábrany, keď nejaký brat sa postaví, my vieme jeho život trochu. Hej? Máme tendenciu zablokovať sa. Niekedy proste Pán Boh aj skrze toho brata môže ovplyvniť môj život, môže hovoriť. Nám brat Basary zvykol hovoriť, že máte vy šťastie, že Pán Boh si aj Balamovú osudcu používal. Takže použije si aj nás, aj keď sme nedokonali, to je taký trošku na odľahčenie. Ale duchovný život je veľmi dôležitý, to znamená, že musí byť zrejmé z nášho života, že slovo Kristovo v nás prebýva bohato, v plnosti. Že je to si človekom, ktorý žiješ slovom. Čítaš slovo, študuješ si slovo, proste žiješ slovo. Že to nie je tak, že je po tebe známe, že aký je mesiac dlhý sa slova nedotkne, že potom nedeľu mám niečo, hej. Viete, to ľudia hneď zistia. Zistia ľudia, že slovo Kristovo neprebýva plnom bohatstva vo vašom srdci. A to potom je teda bude také deformácia. Potom, keď máte, tu sú také praktické návody, že keď máte predniesť, zvestujete slovo, buď tomu na Slovensku hovorím, že buď sám sebou. Hej, tu je brat Daniel, to je Adámek. Ja nemôžem byť on. A on nemôže byť ja, a netreba, aby som bol, nie? Ja budem sám sebou, on nie je sám sebou, tu ďalšie bratia a sestry. Takže každý sme iný nástroj Božej ruka a nie je dobre, keď sa chceme hrať na niekoho iného. Takže teraz, lebo ľudia zistí, on to nie je ono, rozumiete. Takže buď sám sebou úplne prirodzene, toto som ja, mám takéto spôsoby správania, vyjadrovania, slovník, Pán Boh sa použije toho brata, tú sestru iným spôsobom. Je to sloboda potom, že sa nemusím hrať na niekoho. Pretože to je zväzujúce takéto veci. Takže byť sám sebou, potom čo hovorí, byť vzorom pre veriaci, lebo hovoríme o živote. Keď nie som v tom bežnom, každodennom živote vzorom veriaci, ako píše Timotejovi, tak ľudia filtrujú tú zvesť cez môj život, že jedno, tak sa hovorí, vodu kážeš, jedno piješ naopak. Ako to tak potom býva. A to hovorím, to sú praktické veci, treba o nich vedieť, možno si uvedomiť skôr, lebo viem o tom, ale že to vplýva na našu zvesť. Potom rečníkov emocionálny život znamená strach. Keď vidíte, že proste človek žije v strachu nejakom, ide na kazateľňu a vy cítite, že je celý strnulý, krčí v nejakom strachu, alebo naopak, sebaistota, plný seba, ako to hovoríme. Aj to filtruje ľudí, nejaká pýcha taká, že som sa majster sveta, teraz vás všetkých poučím, ako to treba. Proste ľudia zistia, že trošku príde čas, keď Pán potom nás uzemení, tak hovoríme. Takže ten emocionálny život je veľmi dôležitý, tiež má vplyv na tú zväzť. Potom tie fyzické prvky znamená, že, ako som hovoril, gesta, čítanie, ovládanie hlasu. Veľmi dôležité je napríklad to, že ako začnete čítať text, vyberiete si text, a proste tie celé gestá, že prepáčte, teraz tak, a hrabete sa v písme, nevieš dostať slovu a už sa na teba vytvoria, alebo potom začneš text čítať a treba prekladateľ, lebo nezrozumiteľne predskočíš, iná ste, takže to celé pôsobí, že takže o čom sa bude hovoriť, nepoviem, to prečítať nevie. Takže dávajme sa to pozor, ako my sa na tým posmejeme samozrejme, ale to už ako, nám brat Fazekáš napríklad hovoril, že už keď mi prečítal text, už som vedel, či tomu rozumel alebo nie. Takže ono to je, tam to začína niekde, že samým tým čítaním textu a celým tým zjavom, ako vidíš, ako nejako to celé vplýva na teba, že tam zbieraš, že papieriky hnedko padá, nejako. To som chcel tak akože. Takže ono už povedie, vytvoria sa na vás názor a
sa rozhodnú, či ho budú počúvať alebo nie. Žiaľ, je to tak a o tom treba teda vedieť. No, teraz pôjdeme tak, že už sme to všetko spravili, študovali, rozhodli sme sa, modlili sme sa. Teraz treba niekoho teda si kázeň pripraviť. Či už teda robíte akokoľvek formou, nejako si to dať, čo si na papier, možno či do počítača dneska. Ak niektorí to máte, že si nerobíte, že nejaké koncipovanie máte buď v hlave, nejakú štruktúru, niečo musíte mať. Takže, a tu niektoré také praktické veci, teda každá kázeň má nejaký úvod, to nič nové nepovie, to teda poznáte, nejaké jadro, tá hlavná nejaká zväz, nejaký záver. No, ale tu sú niektoré praktické veci, že ako robiť tie úvody. Týchto dňov som mal čas, tak som si pozeral niektoré na YouTube, teraz prázdne na všetkých, to tam uverejníme. No a tam človek môže vidieť akože aj vlastné chyby samozrejme, že tie naše úvody často sú všelijaké. Takže v úvode to je cieľ, teda prezentujem nejakú tému. Tak drahí bratia, sestry, viete, dneska budem hovoriť o radosti. No ale potom som sa k radosti nikdy nedostal. Začal som stieňať aj celú kázeň, lebo Clintonovú nezvolili, lebo náš premiér a váš a... No, takže neoklamať poslucháča. Som naznačil tému, tak by som sa mal k tej téme dostať. A nie tak, že spravím z toho 3 témy, že behám od začiatku do konca, potom posledných 5 minút, no ešte v tej radosti tak nejako. Už som 4 témy mal. A ľudia nevedia vlastne o čom to bolo. Takže tam v úvode je miesto naznačiť tému nejako dosť, teda taký most v danej téme, tam hovorí, že je to ako štart lietadla nad kraji. Viete, si aspoň predstaviť, lietali ste možno všetci, alebo väčšina z vás. Musí to začať na zemi a pekne postupne to graduje, ak nie tak je zle. Takže tak by mohol byť takýto úvod, znamená, že začať na nejakom nultom bode, nejakými úvodnými slovami, postupne tak ako... A my teda vieme, že na letiskovej dráhe nesmú byť žiadne kamene, alebo tiehne, alebo neviem čo. Takže v našom úvode by nemali byť takéto kamene. A tam môžu byť rôzne veci, ktoré sú rušia. Takže sú veci, ktoré tam nepatria. Hej? Lebo potom, neviem, či mám spomenuté niektoré veci, všetko, čo by mohlo narušiť, odviesť od témy, alebo úplne niečo tam nepatrí. Takže držme sa témy, keď povieme, naznačíme tému, alebo som prečítal text a teraz, bratia, sestry, chcem hovoriť z Matúša 5 na tému blahoslavný pokorný. Tak potom, začnem postupne od toho nejako a držať sa témy, aby sme neoklamali ľudí, teda, že poviem, budem hovoriť o pokore, ale som sa k tomu vôbec nedostal. Takže ten úvod je kľúčový, totiž to, čo som hovoril. Tu sa poslucháči rozhodnú, či vás budú počúvať alebo nie. Tu. Celým, ako vidíte, ako prečítate, ako začnete slova, už nejaké to privítanie, možno tu máme ešte niektoré veci, tak začína to privítaním. Už to privítanie, ak tie naše privítania často bývajú všelijaké. Okay? Často napríklad také, že nemám presné informácie, tak vítam tu brata z Pivnic. On povie, ja neviem, že kto som. Ja som nie z Pivnice, som z Gubínu. Hej. To je chyba, ale už to môže, aký mal záujem, neviem, kto som čo. Takže zistíme si informácie. Už som teda hovoril, tie prvé slová, aké používam, či tam použijem nejaký vtip, nejakú ilustráciu, nejaký humor, čokoľvek, to je treba veľmi premyslieť. Tam sa ľudia rozhodnú, budú ma počúvať alebo nie. Oni budú tam sedieť. Ale to, či ma počúvajú, tu rozhodne. Ako som ich pozornosť získal, ako som ich oslovil, alebo som nie. Takže možno takéto kratučka, taká praktická vec. Potom ten jadro zvesti, to je to hlavné posolstvo, takže to je obsah. To poznáme všetci, asi, že to, čo chcem povedať. Tu vysvetľujeme, vykladáme text, tam už som naznačil tému, podľa toho, čo sme hovorili, nejaký predmet, vypozoroval, preštudoval, som si vytriedil. Takže vykladám text. No a tu je potom miesto, na niektoré napríklad ilustrácie podporiť text. Takže o čom niečo hovorím. No a tu potom môžem
podporiť nejaké tvrdenia, že s postavami, príbehmi, potom keď máte nejaké pomôcky, dneska sa dá nejaké, možno máte nejakú historickú, neviem čo, neviem, kde bolo, ale máme dneska počítačov, všeličo, tak môžeme ich premietnúť, pozrieť, aký to mohlo byť. Ľudia by mali možno nejaké predstavy, možno je to nie zvykom všade, keby vás to možno niekto rušil, čo tu nejaký film ukazuje na kázni, ale krátky, minútový, 30 sekundový sú dneska môžete používať cez free, čo sa dajú stiahnuť, krásne veci, čo podporia určitú tému. Takže niečo, čo to podporí, alebo proste možno nejaké osobné svedectvo je tam, môžete povedať, takto, toto bratia, čo vám teraz hovorím, ja pozrite minulý týždeň, toto som prežil a môžete podporiť tú zväzť. Alebo nejaké ilustrácie, iné svedectvo, takže to je to jadro zvesti. No a znova, je dobre teda, aby to jadro nejako pripravené tak, aby teda ľudia vedeli, že napríklad, že poviem, viete, Pavol hovorí o radosti s Filipanom 4, tieto 3 veci. A máte bod 1, bod 2, bod 3, ľudia vedia sledovať. A potom samozrejme poviem, že 3, tak nech sú 3, ale nebudú 2, alebo 5. Môže sa stať samozrejme, ale aby to tak bolo, ale ľudia vedia sledovať. Takže potom iný možno teraz poviete, že ale platí to, že menej a zrozumiteľné, Pavol hovorí radšej menej slov zrozumiteľnými v zbore. Takže tie kázne nemusia byť dlhé, dneska to sa vlastne mení, že pozornosť ľudí sa skracuje, už nevedia ako bola, keď pozriete tiež hodinové kázne boli, prišiel som do jedného zboru, ja si chystám kázne na takých 35 minút zhruba. Povedal brat, hodinu a pol, vieš, to nie je kázeň, čo nie je na hodinu. Viete, potom naťahujeme ako, jak to hovoríte, v stáparci klubu, že proste, že pripravím si tak, koľko chcem hovoriť. Aby to tam bolo. Je tam môže byť samozrejme hore pár minút, ale že určité body, aby to bolo prehľadné, aby ľudia teda, aby to tak ako Brian malo hlavu, preto ľudia vedeli sledovať, že aha, tieto 3 body si nosím domov, zapamätal som si, lebo 2. Takže je to dobré, aby to bolo zrozumiteľné. A potom teda máme záver. Takže záver, a toto je často problém. Záver je tej kázne teda, je priestor, kde to musí byť kratučký. Záver zhrniem. Tak už nejakými myšlienkami čosi. Chcem teda tam niečo uzavrieť, niečo, čo by si ľudia teda mali ako hlavné posolstvo odniesť domov, aby teda vedeli. A treba uzavrieť vtedy, keď všetci vedia, že som už skončil. Len ja niekedy nie. Lebo niekedy, viete, potom pozriete na hodinke, máte problém s tým, že teda to tak ešte krátko a ešte začnete a znova tam proste a nejako dokončiť a krútite sa okolo, ak niekto to nevie pristať. To sú zlé skúsenosti. Naozaj, všetci vedia, že sme skončili, to sa už cíti, keď už začnete sa opakovať všelijaké veci a my ešte nejako to tam, takže záver sa dá pokaziť veľa, pretože to je posledné a niekedy si ľudia zapamätajú len ten záver, že to zabudnú tam niečo tu v strede, tie hlavné body, ale zapamätajú si to, že to tak v tom závere tam bolo všeličo. Niekedy napríklad robíme také chyby, že ďalšiu kázeň nám ešte nám niečo nerozum a potom brat, ktorý končí bohoslúžbu, z toho spraví tretiu kázeň a vysvetlí, ako to má byť. Takže to sú problémy akože tejto služby, takže naozaj, keď poctivo je skončiť tam, kde som sa nejakomu pripravil, keď to bude 20 minút, nech je to v tej službe vidno, že sme verne vstáli, 20 minút, má to posolstvo, je to jasné slovo, radšej tam skončiť, ako potom ešte naťahovať to a to už nemá význam. Potom v závere musí byť priestor pre aplikáciu. Takže aby poslucháči neodchádzajú domov s tým teda, že tak pekne hovoril, ale čo ja s tým dnes? Že nevedia. Takže priestor pre aplikáciu jednoducho nejako teda, že aby sa to slovo dostalo do srdca. Znamená z tých, ako sme hovorili, že otvor moje oči z toho vnímania cez myseľ, úžitok prinieslo slovo a sa dostalo len do dobrej pôdy srdca. To je aplikácia. Takže ak túžime potom, aby to slovo prinieslo úžitok v životoch ľudí,
tak chceme to nejako premostiť, že aby vedeli, ako ja dnes môžem toto slovo žiť, myslím, že to mám takto. Takže znova, to je pristávacia dráha na letisku, že keď to pristáva, sme zlietli, sme sa tam vznášali a potom sme jemne pristáli. Taká dráha. No a na tom už to samé, tento obraz hovorí, že ani tam nemôžu byť žiadne veci, čo mali prekážať. Žiadne kamene, o tom sme skončili. Znamená žiadne nové informácie, žiadne behanie dozadu ešte. Ja to som ešte zabudol povedať, viete, a odbehne človek kade tade. Proste treba to s týmto ukončiť tak, ako to je, a teda hovorím, s tou aplikáciou by človek vedel, že toto si beriem do života, tak ako tu som napísané, že jemný, istý, bezpečný, ten záver, pokojný, ale presvedčivý, zrozumiteľný, ale že stačí naozaj, keď si jednu, dve myšlienky človek zoberie k srdcu, že toto Pán Boh, toto som vyrozumel z tohoto slova, ale s týmto odchádzam domov. No a teda záver môže byť ukončený buď veršom, nejakým už či z toho textu, alebo ak je to nejaká téma, či predmet, tak je téme, ak napríklad tam mali slovo vernosť, tak nájdeme si ešte tak Pavlové výzvy. Preto, milovaní bratia a sestry, a možno také priniehavé slovo k tomu, povzbudenia na danú tému, alebo výzva, sú situácie, keď Duch Boží vás vedie k tomu, teda, že viete, že jednoducho urobíte výzvu, tak neviem, mali sme nejakú tému, tak možno dnes niekto si to zápasí. Chceli by ste to dnes nejako poriešiť, že poďte dopredu, môžeme sa s vami modliť, alebo keď skončíme, budeme tam traja, poďte za nami, ja som dostal porozprávame, vy zápasíte s touto vecou, aby ľudia mohli dostať príležitosť pre riešenie danej problematiky. Pretože počítame asi s tým, že nám ľudia sedia v laviciach či na stoličkách v zhromaždeniach s reálnymi problémami. Reálne zápasy je, nevieme, čo dotyčný brat prežil, akurát možno je depresia, akurát je v kríze, akurát toto alebo tamto. A teraz s týmto slovom je ešte možno tak vyprovokovaný rozmýšľanie, nevie čo s tým. Možno praktickú radu. Takže ja neviem, máme hypotéku na to, že už zajtra mám 8 splácenie, neviem si s tým poradiť, čo mám robiť. A pritom vy ste hovorili, téma bola neviem, o vernosti, spravovaní financií. Teraz mi poviem, a čo? Takže priestor aj pre takéto teda naozaj odreagovanie. Preto je dobre, keď je to možno napísané, že by sme trošku to nejako nebudili, nejako skoncipovať, podľa toho, ako to vnímate, že chcete uzavrieť. Takže toto je veľmi dôležité. Tým kázňam možno toľko, ešte niektoré veci také praktické, že tie kázne sú rôzne typy kázne, by sme mohli povedať, modely. Takže je kázeň, ktorá je vyučujúca, napríklad možno ako toto, že kázeň je vyučovanie, ale Ježiš, vraví, máme kázeň nahore napísané, ľud sa posadil a on ich učil. Takže jeho kázne väčšinou boli vyučujúce kázne, takže vtedy tá kázne slúži na vysvetlenie biblického učenia, nejakých práv, pôsobisko na myslenie, na naše myslenie. A skôr sa používa aj na bežnom kázaní alebo biblické hodiny. Neviem, či máte, my máme na Slovensku znamená v týždni, skôr sú biblické vyučovanie, tomu hovoríme, ani biblické hodiny. Na záver je potom zvyčajne modlitby pre dané veci, ktoré sme spoločne študovali. Takže to sú skôr také vyučujúce kázne. Potom také meditatívne hovoríme tomu, znamená také, my hovoríme, že máme rannú modlitebnú chvíľku a k tej modlitebnej chvíľky, aspoň na Slovensku, nemáme kázne, že viete, ale také zamyslenie mi tomu hovorím, neviem ako to povedať, taká kratučka úvaha, pozbudí ľudí k modlitbám, že 10 minút, 5 minút, závisí to, ako to má pripravené, takže zámer je skôr osloviť tak srdce poslucháča, že tam nie je priestor pre výklad a nejaké veci, ale takže emócie, pozbudenie, tomu máme také zamyslenie, možno 2 verše, pár myšlienok k tomu, pozbudiť modlitbám a tak ďalej. Takže tie modlitebné stíšenia,
je veľmi dobré, ja sa pamätám, keď boli tie modlitebné chvíľky, to tu starší sa veľmi dobre pamätajú, a potom ešte bola kázeň, jedna bola pre sestry, jedna bola pre bratov, a po každej bola kázeň, ako je modlitebná chvíľa, 30 minút, ako to bolo veľmi, že to bola fakt iná doba, dnes na to tu ľudia asi nie sú pripravení počúvať toľko, žiaľ, možno, ale skôr naozaj, keď je modlitebná chvíľka, to je skôr také 50 minút pozbudených modlitbám, takým slovom. A zvyčajne potom tam ešte mám modlitebné chvíľky, ako u vás, že za chorý, také potreby si môžu povedať, bratia, sestra, modlia sa spolu, takže to je taká úvahová. Potom je rozprávačská kázeň, kde tí z vás, ktorí sú dobrí rozprávači, to je fantastické, kto je takým dobrým rozprávačom, že teda biblické príbehy proste, to nie je, že ako besiedka, ako máme nedeľná škola, že deťom, ale dobrý rozprávač veľmi dobre vie ako urobiť takúto rozprávačskú kázeň, kde vás vťahne do príbehov a proste jednoducho pochopíte tieto pravdy takýmto spôsobom. Takže pre určité skupiny ľudí je toto veľmi vhodné. Veľmi vhodné pre určité skupiny ľudí. Dnes žijeme v postmodernej dobe a hovorí sa vraj, že postmoderný človek chce počúvať príbehy. Jedna z tých vlastností. Takže nie je také, že vyučovania ťažké doktríny nejaké, povedz nám nejaký príbeh, ale naozaj dobre povedaný príbeh, tam má v sebe všetko, ale nie všetci vedia dobre rozprávať príbeh, tak aby to naozaj zaujalo ľudí. Takže takáto rozprávačská môže byť. Potom opytovať sa. Neviem, či máte takéto skúsenosti, či robíte takúto formou. Teraz asi nemám. Aj toto je spôsob, ako sa teda môže kázať slovo. Formou otázok, diskusí, odpovedí. Neviem, či asi toto veľmi nie je zaužívané, možno skôr v takých skupinkách, alebo na mládeži, ale na takom bežnom zhromaždení možno nie. Ale niektorí to používajú. A ja tiež občas používam, mám teda niektoré série z kázni s vypracovanými pracovnými listami otázok a odpovedí unikátnych pre ľudí. A že spoločne rozmýšľame nad textom, spoločne diskutujeme, spoločne sa zdieľame a spoločne prichádzame k záverom, potom možno ešte také zhrnutie ten kazateľ povie. A to je veľmi zaujímavé, že keď cirkev spoločne sa dostane niečo podobné ako Pavol a Beréci. Že tiež oni sledovali, možno tam nepíše, že priamo možno sa aj pýtali niečo, ale sledovali, či hovorím, tak ako písma hovoria, možno formou otázok, diskusí. Takže je to veľmi dobré a tieto materiály, čo vám tam hovorím, my to používame tam sú takou tiež formou, že na tých skôr biblických hodinách tiež, alebo na mládežiach sme mali zopár, že už mladých teda učíme zapájať sa, rozmýšľať nad slovom. A spolu sa dostaneme akýmsi záverom toho. A je to veľmi dobré, že keď ľudia objavia sami pre seba pravdu, tak si skôr vezmú alebo prihlásia, alebo odnesú domov. Takže možno takéto praktické, že aby sme rôzni ľudia a jeden je učiteľ, jeden je viac evangelista zameraný, jeden je viac taký, že pastier a tak rôzne takéto, aj typy kázni môžu byť teda iné. Tu som mal ešte jeden posledný verš. 2. Timoteova 3, 16, 17. Tým skočíme, potom môžeme ešte otázky, keď máte nejaké. Takže celé to sleduje k tomu, praví, že 2. Timoteova praví, že slovo Božie je dobré nám. Takže v tej aplikácii a to celé, teda v tých kázniach sledujeme to, čo Božie slovo chce sledovať. Tam ako hovorím, môžem prečítať to slovo priamo, roháčka mám tuto. Celé písmo je vdychnuté Bohom a je dobré užitočné na vyučovanie, takže už tam máme tú vyučovaciu potom kázeň, alebo vyučovanie priamo, karhanie, naprávanie, výchovné káznenie, spravodlivosti, to môže teda usmernenie do života rôzne. Praví, cieľom je, aby bol človek Boží dokonalý, ku každému dobrému skutku pripravený. Slovo dokonalý neznamená neomylný, ale celistvosť. Taká, že proste
celý spektrum života viery, znamená, tie kázne majú byť nasmerované, aby teda sme pokryli všetky oblasti, aby bol celý, nie rozbitý jeho život, ale dokonalý mysle celý, možno anglické preklady hovoria integrity, to je. A toto je veľmi dobré. Ku každému skutku pripravený, tu sme diskutovali do obeda, praktický život viery. Aby to nebolo len, že máme informácie, ale pripravený do života prakticky žiť svojim vieru. Kde získať tieto zručnosti, kde získať tie informácie? No v službe slova. Keď prichádzame do zhromaždenia, počujeme, sme formovaní, týmto slovom hovorí a pripravovaní sme pre praktický život viery. Toto je kľúčové. Takže slovo musí mať dopad na praktický život viery. Ak nemá, tak potom to môže byť dvojako, samozrejme, že buď ten kazateľ neodovzdal slovo a teda v aplikácii ľudia nevedia vlastne, čo majú, alebo ľudia, samozrejme, ľudia si môžu povedať, Ježiš povedal, viete, tak som vás chcel, ako sliepka tie kuriatka, hej, ale vy ste, alebo Ježiš mal Židom, nechcete prísť ku mne, aby ste mali život. Takže toto je to napätie potom, ktoré má ten kazateľ, zvestujúci slova, že bude obviňovaný, že to, ako to slúžiš slovom, na ľudí to nemá žiaden efekt. A potom sú tie problémy, že tak poviem, radšej sa vzdám, tu sú lepší kazatelia, oni slúžia. Alebo na druhej strane treba si uvedomiť, že chyba môže byť v ľuďoch. A častokrát je, že nechcú byť formovaní slovom. Nedovolia Bohu, aby menili život tým slovom života. A zniesť to napätie je často ťažké. A preto končím tým slovom z 2. listu Korinťanom 4. kapitola praví, že preto keď máme túto službu, ktorú sme dostali z milosti, napriek všetkému neustáva. Takže chcem vás pozbudiť, týmto končím, chcem vás pozbudiť, bratia a sestry, tiež tam bolo veľa informácií, možno niektorí ste povedali, že je to ťažké na toto všetko myslieť a na toto všetko dbať a to je veľká práca, ja chodím do práce, nemám to čas a tak ďalej. Chcem vás pozbudiť, ako tu teda Pavel hovorí Korinťanom, služba nám je daná, prijali ste ju, máme ju z milosti Božej, pokračujeme veľmi ďalej. Je ťažké? Nie. Bude to vyžadovať seba zaprenia? Bude. Bude to určité napätie? Bude. Ale to je vzácna služba. Pretože aké nohy sú krásne, či už som povedal, krásne sú nohy tých, ktorí zvestujú Božie slovo. A do Lúkom sa rozprávali práve, že chcem vás pozbudiť, aby ste rozmýšľali ešte jeden aspekt. Že tým, že stojíte v tejto službe, predovšetkým vy budete obohatení. Vy budete mať požehnanie ako prvý, pretože seba prvý postavujete po to písmo. Takže aby ste vnímali, že obrovské požehnanie vy prežívate tým, že stojíte v službe slova druhým ľuďom. To je niečo, čo je neoceniteľné, či nie na zaplatenie, by sa dalo povedať. Takže obrovské požehnanie, toto požehnanie ten naozaj vám praje. Máme ešte možno 15 minút. Ak máte otázky, čo ste si možno poznačili, niečo, čo treba dovysvetliť, vaše možno nejaké skúsenosti, tých sa pozdieľať z vašich služby slova, nemohol som tu všetko povedať, samozrejme. Je dobré, aby sme možno ešte možno odreagovať nejaké veci. Áno? Je nakázaň a správna kázaň. No, už som teda trošku hovoril predtým, že môže byť kázeň pekná, naozaj, aj úplne, že z písma ten človek hovoril, ale nemusí byť správna. Alebo keď som rád, že ak sme nepochopili tie určité posuny, presuny, stará znova, milosť, zákon a tak ďalej, takže môže byť pekná. A čo je zaujímavé, toto je ten paradox Boží, že aj keď je nesprávna, že povieš si, toto ako, aj takto môže niekoho Pán Boh si to použiť. To je ten Boží paradox, že my potrebujeme usilovať o to, aby sme boli verní služobníci, správne narábali s tým písmom, ale pri našich chybách a omyloch každý z nás, proste
nie sme nikto dokonalí. Vo viere, že Boh si to slovo môže použiť spôsobom, ktorý dnes si aj predstaviť. To takto funguje. Božie slovo je naozaj, alebo Pán Boh svojím duchom nesie to slovo. Takže niekedy, nesmieme sa postaviť pred výber, že buď pekná, alebo správna. My musíme usilovať o všetko, ale napriek tomu, že nebude celkom možno správna, alebo že nebude tak pekná, uladená, aj tak potrebujeme sa v službe slova. Zdá sa, Pavlovi to vytýkali Korinťania, že Pavlova kázne neboli pekné, ako myslím takto. Nevieme, ten jeho hostinník, že koktal tam, ale povedal, tvoja reč, keď listy píšeš, tak si hrdina, tvoja reč slabá. Zdá sa, že to nič moc nebolo, ako my hovoríme. A napriek tomu Boh si používal mocným spôsobom. Takže nech vás to neodradí, ale sa neviete vyjadrovať super teraz, že teraz poviete, tak tu tých druhých slúžiak, poriadne povedať, neviem, dve na to. Aj môžeš sa tak vyhovárať, Pán hovorí, nie, pošli ťa, ale budú tvojimi ústami. Takže, ale určite tak usilovať o čo najlepšie, ale nie tak, by sme si vyberali, byť bude pekná, alebo správna. Ďakujem. Ešte niektoré otázky možno. Možno ešte nejaké vaše veci, s čím vy možno tak zápasíte, sme tu nepomenovali. Už tu zaznelo, že čas je problém, samozrejme, to chce počuť čas, ale Možno príčinu o toho, čo Pán hovorí, že to je veľa, dopovedom za to, čo je. Načo je menej, to je problém takým, že sa nehoduje slova. To sa zneužíva teraz. áno. Takže je to o porovnávaní, ako my si niekedy toto použijeme, sme porovnávali. Ale teda treba si uvedomiť, že každému z nás je tie mnohé podobenstva hovoria viac hrídiem, menej hrídiem dané, a že komu je viac dané, tak sa od toho bude viac asi očakávať aj pri tom vyúčtovaní či zúčtovaní poslednom. Ale naopak, na druhej strane nás to nemalo viesť, teda, že budem znižovať kritériá. Tak keď Andrej a dobre je mi tak, a ja tak budem, nie? Pretože ak mi je viac dané, potom ja sa budem očakávať. A porovnávanie nie je dobre, to je tragédia. Keď Pán Ježiš volal Petra, nakoniec Jana hovoril pod za mnou. A Peter ľaví, a čo tento? Myslím, že tak hovorí. Na Jana asi. A čo tento? Teba do toho nič, čo on? Ty. Takže porovnávanie je také otroctvo, že sa porovnávame, kto je lepší, kto nie je. Preto som hovoril, buď sám sebou, ty stojíš v službe slova, buď verný v službe a každý sme rôzne nástroje, rôzne ľudí a všetci spolu vlastne tvoríme telo Kristovo a nedobre sa porovnávať. Aj keď by tu bol brat, ktorý stokrát lepšie do mňa káže, nech ho Pán Boh požehná, nie? Ja môžem poslúžiť v tom, čo mne Boh dal. Aj v tom malo, on môže rozložiť, takže... Spomenul si maďarských baptistov, že majú témy za celý osobná myšlienka tvoja. Je lepšie takto, ako my, ako nám povede hovorať, čo je bolo napísané. Tvoje osobnú myšlienku. Tak možno v nejakej krízovej situácii je to dobrá pomôcka. Že možno není zbor, mladíčke zbory, je to na jedno veľa, alebo možno mladý zbor, nie je ešte vystrojený, že by to, není to zlé, ale trvale by som to asi nebral. Trvale by som to nebral. Jediné, ak je tam možno sloboda, nejaké neviem, to majú, že viac nejako toho, ale neviem, ale mám nejaké skúsenosti s týmto, ale trvale by som to asi nebral. Robí sa o tom, že teraz naše zbory už, aké máme, to spomenuté vývoj, postup, ide čas, tak sa veľa mení to. A dosť malo hovorím o mnohých témach. Možno keby tu bol rozkaz, tá téma sa musí, by nám bolo veľa užitočných. Ale dobre, to je už naša vec. No, sú zbory, viem, aj v Spojených štátoch, aj v Bosných, aj tu v Európe, aj denominácie, aj baptistická cirkev, že majú taký rozpis, že
napríklad, že, ja neviem, jún budeme hovoriť na túto tému, ale nie sú dané texty, hej? Lebo myslím, že oni majú tam aj texty nejaké takto, takže tematicky dané, že a to môže sa striedať, že teraz január, neviem čo, február budeme na toto sa sústrediť, marec na, že nemuselo by to byť zlé, takáto pomôcka, a to sa môže obmieniať, možno nejaké vedenie, alebo zborové, alebo aj jednoty, keď si to vnímali záhodne, nemusí to byť zlé, ale aby to nebránilo, aby to nebolo brzdou niečomu, že teraz ja dneska musím kázať na toto a hoci viem, že nejaký Pavol má niečo inému. Nie tak vecký, perský, čo by Hej, to povie. aby to nebolo niečo, čo potom brzdí. Áno. Myslím, že je dobré si pozrieť témy, aké zbor preberá v priebehu povedzme roka alebo 10 rokov, všetky témy kázni a porovnať s kresťanskou dogmatikou a spýtať sa, či na témy, ktoré celé kresťanské učenie hovorí, či sa tam tie témy vôbec objavia. Lebo moja skúsenosť je, že treba o Bohu ako bytosti sa oveľa menej hovorí ako o tom, ako my máme žiť. Čo samozrejme je pochopiteľné, ale ak sa nikdy nehovorí treba o Božom hneve, lebo sa to nejako vynechá, tak sa treba spýtať, či to slovo je delené naozaj správne, ak to zbor nikdy nepočuje. Nejakú tému, ale to môže byť rôzne, takže kresťanská dogmatika, systematická teológia poskytuje témy a je dobre sa spýtať, či sa na všetko káže. Ja sa nestalo, že roky sa o ničom vôbec nehovorí. To neviem, či sa robia. Ja v našom zbore napríklad robím. Všetci bratia, čo kážu, či už kázne, alebo aj modlitebné chvíľky, všetko píšem. Takže dalo by sa, ale to sa väčšinou asi možno nerobí, že aby sa potom spätne vedelo, že aha, za posledných 5 rokov ste ešte nikdy nehovorili o... Tak to sa dá porovnať s výživou, tak ak stále jem cukor alebo mäso, tak sa to prejaví na mojom živote a to isté je aj slovo Božie výživa a nemali by sme mať dietu jednostranne. Ono by to nebolo zlé, ono to, aj to, čo napríklad Maďari spravili alebo iní, to má to niekedy svoju logiku, lebo možno tiež zistili, že dlhodobo boli niektoré témy vynechávané, ignorované, už či takého či onakého, že by to niekto trošku sledovať možno a to by bolo zlé. Určite. Akým spôsobom strážiť kalacializmu? Napríklad teraz príde nejaký host, nepoznáme človeka a hovorí niečo o falošnom Bohu, o niektorých doktrinálnych veciach. Proste on káže, čo robí zastaviť ho, takto nehovorí písmo, takto neučíme my, alebo ako máte skúsenosť. Toto je problém, kazateľnicu si strážiť musíme. Veľmi, tak obrazne kazateľnicu, rozumiete, službu slova. Tu sa narodilo aj na Slovensku veľa nedobrého, a myslím, že aj tu, že to bol zvykom, tak neprišiel host, tak nevie, že kto je ani čo je, aké má učenie, tak a potom si zistil, že všeličo. Takže toto je veľmi dôležité, napríklad u nás, myslím, že vo viacerých zboroch, u mňa napríklad, koho nepoznám, nepustím za kazateľa. Prvýkrát, keď sa s ním porozprávam, zistím, aké má, lebo keď je pozadie, pamätám sa, to je Pavel môže povedať, ešte som bol v Bystrici, prišiel jeden brat Hanola z Kanady, hovoril, že baptista, ešte tam bol brat Cekov, niektorí poznáte. A tak, ešte som študoval, tak z Kanady brat Hanola prišiel nejaké knihy, no nie sú to ako teraz. Tak, on vyšiel a zistili, že čo je zle, on nejaký baptistický jehovizmus začal hlásať, čo to tam bolo. Tak pamätám si, čo urobili. Kazateľ Dalibor, brat Hannes, brat Cekov, a ešte bratia starší, rýchlo sa dali tak do. A poradili sa, zastavili, stopli, knihy povedali, predávať sa nebudú, brata. Takže je to, ako to bolo zjavné, to bolo niečo, čo nehovorí tak, že je ale zjavné, keď človek popieral základné, vianočné, tak tu sa nesmie dovoliť takéto. Áno. Podľa Áno. Ja by som jeden príklad, ktorý som v Belehrade, jednom zbore, skutočne
skúšať. Vyšiel jeden brat, ponúkli ho. On citoval verš, kde hovorí, že Pán Ježiš Kristus zakúsil hriech pre nás. Ja som momentálne reagoval. On nezakúsil hriech, ale smrť. A on mi povedal, ale on musel zakúsiť hriech, aby videl, čo to znamená. Človeče, dolu. My sme hovorili, že vo všetkom pripodobného. To je základ. My sme mali zbore... My sme mali zbore povereného brata, o ktorom všetci vedeli, že je poverený zastaviť, ak niekto začne. Lebo niekedy je ťažké, kto sa má rozhodnúť, že ja teraz nesúhlasím, lebo to je dosť také neslušné a niekedy to nemusí byť isté, že to je úplne zlé. A niekedy sú to také veci na hrane a preto je dobré, aby celý zbor mal určeného jedného zodpovedného staršieho brata, ktorý je poverený, že keď sa tam naozaj niečo vážne začne hovoriť, tak on vie zhodnotiť, či to už treba zastaviť, alebo je to len taký ľudský omyl, že nepovie presne miesto. Lebo to sa dá aj potom uraziť niekoho, kto síce nemyslí zle, len sa nevyjadril presne. Takže tam treba byť veľmi citlivý, keď už naozaj sa začne proti krížu, alebo toto, že Ježiš nie je dokonalý, alebo ja neviem. Nejaké základné veci, ktoré zbor nemôže to, tak musí, my sme poverili človeka, ktorý... No, pretože je naozaj dôležité si strážiť teda kazateľom, lebo tam sa... Samozrejme, s touto témou súvisí ďalšia téma, ale to je veľmi zaujímavé, ale nechcem sa do nej púšťať, pretože máme kazateľov, ktorí kážu cez modlitbu. To nie sú za kazateľom tu, ako, ale my sme tiež mali skúsenosti, že človek, ktorému sme povedali nie takto, ale zneužil na to, aby nám povedal a kázal, čo chcel. To je ďalšia téma, to sa týka tiež takéhoto. Pamätám sa tiež Bystrici, že to museli stopnúť. Brat sa modlil kázeň a povieš si, modlí sa to, čo? Spravil. A on spieva herezika nejaké, takže... Tak no to sú také praktické slova, no. Ale hovorím asi naozaj, že keď niekto povedal, že som sa pomýlil, čo si tak teraz namiesto prvej som si povedal 2 Korinťanom, no tak dobre, stane sa, ale závažné, keď ide cieľavedomo proti niektorým biblickým doktrínam. Dobre, tak môžeme ukončiť? Už asi sú otázky. Kedykoľvek by ste potom mali dnes, samozrejme. Môžeme sa postaviť, dokončíme. Pane, znova chceme prosiť o Tvoju milosť pre naše životy, našu službu, Pane, do ktorej si nás postavil. Pane, znova si uvedomujeme, že to nie je o našom úsilí, ani o našom chcení, že to Tvoje slovo hovorí nie o tom, kto chce, ale kto beží, ale je to na Tebe, na Tvojej milosti, ktorou sa k nám skláňaš. To, Pane, prosíme, aby naozaj si nás svojou milosťou predchádzal našej službe slova. Pane, aby bolo zrejmé, že Ty si centrom nášho života, Pane, že Teba milujeme celou mysľou, celým srdcom, dušou i silou, Pane, že si našim všetkým, že chceme byť nástrojmi v Tvojich rukách, ako takí, ktorí zvestujeme Tvoje slovo a pozývame ľudí, aby sa zmierili s Tebou pre Tvoj obed na kríži. Pane, prosím za mojich bratov a sestry, ktorí sú tu prítomní, Pane, prosím za naše zbory, aj tu, Pane, v Srbsku, o Tvojej rodine, Pane, za to, aby Tvoje slovo ďalej bežalo, Pane, aby bolo zvestované moci Tvojho ducha, aby ešte mnohí ľudia mohli poznať a uvedieť, že Ty si Spasiteľ a Pán na Tvoju slavu. Amen. Amen.